Aj na Silvestra musí byť zábava, aj samozrejme tajný host. Očakávate, kto príde? Áno. Kto? Tajný host. Ja netuším ešte. Tajný host. Lebo ani tajného hostia neviem. Netuším. Ja až teraz sa dozviem, ktorý tajný host to bude. Ty ho aspoň uvidíš. No, uvidím. Či spoznám. No však. Toto je náš tajný host. Niekto chodí, že? Chodí tu niekto. Chodí tu niekto. Tu niekto chodí. Niekto tu strašne chodí. Toto už som raz zažil, keď tu bol jeden host, ktorý roztrekoval voňavku dookola, aby sme si mysleli, že je to žena, ale nejakú vôňu som zacítil. Ale no. Chodil, ja som sa dokonca na chvíľku dotkol. Áno. Ale no neplázi. Vážne, vážne, tu bol pri mne. Dúfam, že sa o to nedotkol. Dúfam, že sa o to nedotkol. Nebola to mucha? Nie. Je to človek? Počkaj, takto. Koho Mišo si sa do... Počkaj, Mišo sa chce opýtať, či to nie je ako keby literárna, filmová, áno, alebo divadelná postava. Áno, presne tak, či to nie je filmová postava napríklad. Tak je to človek? Človek. Nie je to teda filmová, mám pravdu, keď hovorím, že to nie je filmová postava. No tu chodí stále. Je to človek. Je to človek. Veľmi nepríjemné. Aj keď možno je to dobrý človek, ale... Poznáme ho, áno. Hey. Ja môžem... Počkaj, ja ho takto zahátam, aby tu nechodil. A... Zahátaj. Zahátaj. Poznajú inžinier, ho... Inžinier, zahátaj. Poznajú ho... Myslíš si, Vlado, že ho poznajú všetci? Mali by. A nie, len, nie len na Slovensku? Poznajú ho aj inde? Poznajú. Ale nie až tak masovo ako na Slovensku. Jasne, na Slovensku je teda veľmi populárne. Že je to slovenský hrdina nejaký? Slovenský hrdina. Je to hrdina slovenský? To je, že absolútny. Tak to nemôže byť nikto iný ako Janošik. Dobre, ale Janošik to nie je. A či test? Donald Janošik. Roman Janošik. Mišo, Janošik, oddychni si na Silvestra. Janošik nie. Marian. Má náš tajný host... Aj nejaké špeciálne oblečenie? Na sebe teraz? Aké máš na mysli? Také nejaké špeciálne? Také, že len on ho má, takzvané len on oblečenie. Áno. Iha. Super. A je to... Počkaj, ale ja je som... Je to typické slovenské? Nie. Mám pravdu, keď poviem, že neustále tu krúži dookola? Nemáš. A kto tu chodí? Ty normálne, že tak fantomovo ho cítiš? Ja fantomovo ho cítim na hrbe. A kto tu chodí dookola? To je súčasť ďalšej súťaže. Kto tu chodí dookola? Aha. Háda Marcel Forgáč. To je pripravený ďalšiu reláciu. Kto tu chodí dookola v každom programe? Zdenka. Čo, prosím? No, poď. Jaj? Aha. No, takže náš host je teda zo Slovenska? Áno. Aha. Áno, a je to človek, ktorý sa tiež pohybuje v showbiznise? Pohybuje. Áno. A je to... Je, no, tak sa spýtam, či je to rovno, či je to herec? Aj, áno, aj. Áno, aj. A herec aj čo? Aj herec, tiež aj... Tiež ho privyrábiš ako inštalatér. Teda prípadne aj spevák? Aj. Iha. Ale takto. Takzvaný hevák. Ale áno. Alebo spevec. Áno? Alebo spevec. A... Spevec alebo hevák. A možno, že aj moderátor? Aj. Všetko? Áno. Takže ako tri v jednom? Aj štyri. Ježiš Maria, ešte aj štyri? Čo je môže Slovák. Ešte robiť? Tak potom to bude asi autorské, nie? Prečo sem tu niekto furt chodí? Počkaj. A keď teda hovoríš, že ešte aj, tak je to prípadne aj... Silvester nejaký... chodí. No, nový rok, aby nechodil. Prestaň! No, ale ja ďalej neviem teda, keď ešte robí aj niečo iné, tak je spolu podiela sa aj autorsky? Počkaj, to som ja. Ja ho chytím, počkaj. Chyťo, tak... daj slaninku, on príde. Poď. Nie je tu.
Nechodí to počúaj, nezbláznite sa zastane. Cháni určite chytajú tú moju muchu, rozumieš, už majú všetci sú šialení z hladu. No. Ja to je možné. Ja to myslím. Takže... Ja naozaj tu niekto chodí. Kroky. Kroky Františka Janečka. František Janeček. Čo? Takže čo? No kto má dosť také... Zdenka, stále ideš. Podľa mňa to je niekto, kto vie stepovať, tak to môže byť Maroško. Ja by som aj išla. Zobodím, Maroško zase môže byť hosť. Tak je aj, povedzme, autorom nejakých vlastných textov? Nie, autorom nie, nie je. Čo ešte navyše? Tomu nestačí? Nevidíš. Ale náš tajný host prišiel sám za seba. Sám? Áno. Áno. O, tak, no, tak. Ja, jaké, no, tak, no, tak. No, ako by si nám to? No. No, tak, nie. No, tak, no. Nie. Tak neprišiel Michal, sám za seba. Čiže počkaj, hádame meno postavy, alebo meno... Hádame meno... Herca. Hostia. Táto postava, ktorá tu momentálne takto pobehuje pomedzi nás a my ju cítime, je historickou postavou? Nie. Šieste nie, inak. Je to, počkaj, je to niekto z nás? Áno. Čo ti šíbe? Je to Mišo Hudák. Áno! Čo? Ja takto nevyzerám.